Takže už kaktus ľudia, vítam vás za Kilon a vítam vás u videa 12 faktov o mne. Takže fakt číslo 1. Mám hnedé vlasy, nemám ich blondiavé. Fakt číslo 2. Mám zelené oči. Fakt číslo 3. Mám výšku 149 cm alebo 150 cm. Neviem, nemeral som sa už až priemerne tak rok. Fakt číslo 4. Mám 13 rokov. Fakt číslo 5. Bývam v Topolčanoch. Fakt číslo 6. Bývam na ulici Gagarinovej. Fakt číslo 7. Chodím na základnú školu a tá škola sa volá Zošetribeska Topolčan. Fakt číslo 8. Moja záľuba. Počítač. Fakt číslo 9. Som znamení bík. Ďalšie záľuby, také vedľajšie už dve. Futbal. To celkom hrávam už takých 8 rokov, 7. A florbal. A posledný fakt číslo 12. Ešte raz. Posledný fakt číslo 12. Moji dva najlepší kamaši. Inferno a Metro. Takže ešte vám môžem povedať, čo v blízkej budúcnosti budem natáčať. Takže budú dva best friends tagy, Inferno a Metro. S Metrom to bude čo skôr. S Infernom vlastne on ma bude natáčať a ako keby sa tak budeme sami na seba pýtať, lebo on nechce byť odhalený, on chce byť zatajený. On skôr aj ten gaming točí, alebo teda aspoň chce točiť, alebo tak, ale moc ho to ešte tak neláka. Ja si to len vyplňam s tým čas, ten YouTube. Takže ďalšie, čo budem točiť, ja to mám tu na takom papierčeku napísané. Tak som mal aj tie fakty. A je to mám všetko napísané. Tak idem to čítať. Takže pozdraví youtuberov, to tam ešte len dám, už som to točil. To video tam vyjde po tomto videu. Interiér bytu, to natočím aj dnes. Po tomto videu hneď ho natočím, hneď. Tak sa máte na čo tešiť. Ukážem vám ešte bližšie moju izbu a tiež sa máte na čo tešiť. Takže poviem vám môj priebeh dňa. To asi tiež bude dneska. To je asi všetko. Ak chcete ešte nejaké takéto ďalšie tagy, tak môžete napísať dolu do komentárov, v popise môj Facebook, Metro kanál a uvidíme sa na budúcej. A čus kaktus!